Zdraví vás KRL z blogu mamiphone.sk. Dnes sa bližšie pozrieme na zubok aplikácii Midnight HD určenej pre iPady. Už po prvom pohľade, ktorý sa nám po načítaní aplikácie naskytne, bude každému jasné, že Midnight HD nie je klasickou hrou či aplikáciou, ako sme zvyknutí. Midnight HD by sme svojím spôsobom definovali ako mimoriadne jednoduchú, no nesmierne chytľavú grafickú hračku. Po spustení aplikácie nás privítajú tisíce nepravidelne kmitajúcich iskričiek, reagujúcich na dotyk. Už po prvom nepatrnom dotyku je badateľné, že ich je možné ovládať. Iskričky sledujú pohyb prstu po iPade a po priložení každého ďalšieho menia svoj tvar a spôsob svojho chovania. Aplikácia sníma dokopy až 10 prstov, čím plne dokazuje multitouch vlastnosti displeja iPadu. O Midnight HD je okrem jej technických parametrov a vlastností dôležité spomenúť aj zo pár ďalších zaujímavých faktov. Tvorcom aplikácie je Slovák, ktorý bol vďaka nej a najmä jej úspechu aj čiastočne medializovaný. Jeho aplikácii sa na App Store mimoriadne zadarilo a za 2 týždne zarobila niečo cez 12 000 eur, čo pri jej momentálnej cene ani nie 2 eur, činí okolo 6 000 stiahnutí. Za 2 týždne ide podľa nás o naozaj úctyhodný výkon. Neostáva nám teda nič iné, než tvorcovi zagratulovať za dobre odvedenú prácu a dúfať, že podobne úspešných aplikácií od našich domácich tvorcov bude čoraz viac. Pekný zvyšok dňa vám praje KRL.